Nejaví sa človeka, vítaj podľa šiat a vyprevádzaj podľa reči. Môžeme parafrazovať. Keď sa človek narodí, vítame ho podľa spoločenského postavenia a jeho rodičov. A keď sa s ním lúčime, tak podľa jeho spoločenského postavenia, ktoré dosiahol. Alebo buď kondolujeme, alebo blahoželáme. O spoločenskom či odbornom postavení Tonyho nie je pochyb. Množstvo ľudí tu zhromaždených hovorí za všetko. Vraví sa, nikto nie je doma prorokom, alebo je ťažké byť doma prorokom. V Tonyho prípade to bolo ináč. Jeho spoločenské postavenie v rodine bolo vysoké. Na pomyselnej hierarchii bol na najvyššom stupienku dávno pred tým, ako jeho hlavu začali zdobiť šediny. Dôvody boli rôzne, viditeľné i neviditeľné. Viditeľné, ktoré to boli, bola to jeho ochota a pripravenosť pomôcť vždy a všade, ako lekár a ako človek. Neviem, či by sa našiel niekto či už z rodiny, alebo bez množstva neznámych, bezmenných ľudí, ktorým nikdy sa nestalo, že by nepomohol. Keď sme mali problém, a nie len zdravotný, to je bol vždy prvá a posledná inštancia, na ktorú sme sa obracali. Ťažko sa bude vypadať medzera, ktorá tu po ňom postala. To je, aké boli milníky jeho života. Určite to bola ako prvý milník jeho života, tak ako to býva u mnohých z nás, jeho žena Marta. Voľne citujem to jeho slova, ktorý bol záhrák a vyprávial, jak mu huba nerostla. A citujem ešte raz to jeho slova. Keď som bol v spoločnosti nejakej ženy, tak som bol jednoducho posratý. Všetko sa zmenilo, keď som nastúpil do práce a zrazu bolo okolo mňa 10 pekných sestričiek a medzi nimi Marta. A mne padla do oka hneď, ako som ju videl. A vybral si teda dobre. Možno aj preto si vybral dobre, lebo ako sa vraní. Aký išiel, tak ho našiel. To bol osobný milník jeho života. Druhý milník jeho života bol jeho prvý šéf v zamestnaní, jeho šéf na rehabilitácii. A síce tým, že mu znepríjemňoval život tak, ako sa len dalo. Došlo to až tak ďaleko, že to nie sa rozhodol odtiaľ odísť a skončiť s lekárom, rehabilitačným lekárom. A náhodou som bol pri tom, keď mu to jeho tata, jeho je zemľahka, zarazil. Doslova povedal, nechcem nikomu ich uraziť, ale doslova povedal, neštudoval si to na to, aby ťa vyhodil nejaký sprostíček. To neostal a napokon sa sám stal šéfom. Akým bol šéfom, to sme sa, keď budem to opakovať, dopočuli z príhovoru jeho kolegu pred chvíľkou na pohrebnom obrade. To nešiel ďalej a stal sa bez prehánenia stať najlepší rehabilitačný lekár, akého kedy Slovenska zemnosil. Presne v duchu príslovia porážky ťa naučia viac ako víťazstva. To bol profesný milník jeho kariéry a napokon spoločenský milník jeho kariéry. Milník, ktorý zrejme rozhodol o jeho spoločenskej angažovanosti vo všetkých oblastiach slovenského života. S otcom za socializmu išli autom starou škodovkou a prišli na miesto nehody, kde pre nich neznámy človek tesne po havárii pakoval so zlomenou rukou ako následok tejto havárie nejaké knihy do blízkych kríkov.
Mladí tlí s tátom obravia, však zavaláme policii, ale on nechce. Na popase ukázal, že to bol kňaz a budúci biskup, ten biskup, ktorý dnes na obrade a v kostole, teda pardon, v kostole mal záverečnú reč. Ukázalo sa, že to bol biskup a schoval do krikov zakázanú literatúru, náboženskú literatúru. A oni obaja mu tú literatúru pomohli schovať do vlastného albumu. Svedčí to o charaktere všetkých troch. Dnes už si nevieme, teda tí mladí, predstaviť, ako to chcelo osobnú odvahu takéto niečo urobiť. Som Slovák a po manželke polovičný záhorák. A ako Slovák a polovičný záhorák sa riadíme slovom. Závidím teda som. A to jemu som závidel celý život. Od prvého momentu, ako som ho stretol. Keď som ešte radil s mojou manželkou, tak sme ho stretli s jeho asi vtedy trojročnou dcerou Katkou na Červáku. Nejaká ma predstavila a potom o ňom vravila 10 minút. A ja som si už vtedy povedal, či aj o mne teraz niekto bude tak pekne hovoriť, ako ona o svojom bratrancu. Závidel som to nie mojho priateľa. Závidel mu, že všetci, čo na Slovensku za niečo stáli, ho poznali a on poznal ich. Závidel som, ako všetci za ním chodili, ako im nezišne pomáha, či ako lekár, alebo ako človek. Zapísal som mu, keď napísal prvú geniálnu knihu o Leváka. Závidel som mu, že napísal viac a lepšie knihy ako ja. Závidel som mu, keď bola u neho na praxi jeho dcéra na Kramároch, teda hľadal si prax, a on šmahom v ruky to vybavil u lekárky, ktorú moju dcéru hodinu predtým vyhodila žena na miesto. A dcera vraví, potom išla s tým na obed a dcera vraví. Všetky sestričky mohli na nemu oči nechať. Nechápem, čo na krstom datovi vidia. Ja som to tiež nechápal a preto som závidel. Závidel som, ako okolo seba dokázal zhromaždiť vzácnych múdrych ľudí, Slovákov a kresťanov. Závidel som jeho spoločenskú aktivitu, závidel som jeho tvorivú vytrvalosť. Závidel som mu, že jeho žena vedela piec lepšie rakovník ako moja žena. A teraz ho dokonca závidím aj smrť. Závidím mu, ako sa o neho starala jeho žena Marta na ostatnej ceste životom, keď s ním strávila v modlitbách deň a noc. Tak si vravím, závidenia život žil ten náš Toni, keď si toto od svojej ženy vyslúžil. Pýtam sa, zaslúžim si aj ja svojim životom to, že moja žena bude stáť pri smrteľnej posteli a sa modliť? Kto z nás tu prítomných si zaslúži túto poctu? Takúto poctu svojej vlastnej ženy. A ja sa pokorne skláňam pred jeho ženou, ktorá ho nielen dôstojne odprevadila na onen svet, ale bola to práve ona, kvôli ktorej dosiahol to, čo v živote dosiahol. Lebo my, muži, sme takí. Dosiahneme to, čo dosiahneme, len a kvôli našim ženám, ktoré neviditeľným bičom poháňajú nás a tým pádom celé ľudstvo stále vyšším a vyšším metám. Moja manželka pred chvíľkou čítala básne Barda slovenských básnikov, a najväčším slovenským básnikom a jeden z najväčších svetových básnikov volal sa Pavol Orsák. Pavol Orsák pochádzal z Oravy, zo schudobnelej zemianskej rodiny a po štúdiach v Pešti prišiel na svadbu svojej sestry. A tu prvýkrát prednášal svoje básne. Po maďarsku. Po prednesení kde svojej matku usadal plakať a sosed mu povedala, že vaše preto, lebo vychovala syna, ktorého reči nerozumie. Mladý Pavol Orsák sa zahambil a odtedy písal už iba po slovensky a ako hviezdoslav. Vtedy, ten večer, tam písal aj známu báseň, ktorú všetci poznáte. Reč mojej matky je krásota.
A ako to súvisí s našim zosnulým Toním? Toní, na rozdiel od Vieznoslava, sa nikdy nespreneveril svojim záhoráckým a slovenským koreňom. Jeho matka nemusela plakať, že sa jej syn odsudzil. Nikdy sa nespreneveril svojmu kresťanstvu a v kresťanskom duchu vychovala aj svoje deti, ktoré z zásady v tom istom duchu vychovávajú aj Toního vnukov a vnúčky. A aj toto mu zabili. Môžem si ja povedať, môžeme si my tu prítomne povedať, vychovávame naše deti tak, aby sme doma nevyronili slzu nad ich osudom, nad ich životom, nad ich životnou cestou, na ktorú sa často poberú bez nášho požehnania. Je našim deťom rečiť matiek krasota? Alebo už predali naše deti svoje slovenskosť a kresťanskosť za povestnou Ježišu Šošovice? To nie. Včera si to bol, dnes nie si. Keď sme sa dozvedeli túto smutnú novinu, naše oči neostali suché. A všetci, a keby všetci, ktorým si v živote pomohol, či už ako lekár, človek alebo priateľ, mali to nahlas povedať, posledné z Bohom, tak my sme to boli do rána. Opúšťa nás manžel, otec, stareček, priateľ a kamarát. A my všetci tu prítomne za ním trúchlíme. No, použijúc slova toho, kto za nás život obetoval, neplačte nad mnou, ale plačte nad sebou a svojimi deťmi. Toni nás necháva samých v tomto pomerovom svete. Ťažko sa bude napadať po ňom medzera, ktorá tu po ňom medzi rodinou a priateľmi ostane. Budeme verní jeho odkazu. A aký to je jeho odkaz? Žiť taký život, aby naše matky nemuseli nad nami plakať. Žiť taký život, aby naše ženy boli pri nás, pri ostatnej ceste životu. Žiť taký život, aby náš život bol hodný nasledovania našimi deťmi a našimi vnúkmi. Nie, neplačeme. Ako kresťania vieme, že čas strávený na tomto svete je iba pozemská púť a ak si to zaslúžime, prídeme do večnej blaženosti, do neba. Kde sa napokon všetci, ako dúfame, stretneme. Napokon aj v nebi teraz sa určite nájde niekto, koho veľmi bolí chrba. To nebol zranný stav. A určite sa nenahýba, ak poviem jeden z jeho obľúbených vtipov. Vtip, pri ktorom sa pri rodinných stretnutiach naše ženy červenali, mládež sa tvárila, že tomu nerozumejú, a my chlapi sme sa potutelne usmievali, aby sa to nenutklo našich polovičiek. A určite sa nenahneva ani Toni, keď poviem jeden z nich. Ale skoro ako poviem, tak uctíme si Toniho pamiatku, modlitbou, ktorú nás naučil náš Pán, a ktorou symbolicky odprevadíme Toniho k nášmu Otcovi. Poprosím, aby ste sa postavili. Pane Otca, Ty Syna, Ducha Svätého, amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za čest, že mi Marta umožnila predviesť záverečnú reč a hádam sa Marta neurazí ani moja žena, ani tu prítomné dámy a poviem ten vtip.
Toňo bol lekár a častokrát vravel, že impotencia je jediná choroba, z ktorej sa dá vyvízať. Ďakujem. Thank you.